Nedávno sme vám ukázali vyčíňanie zlodejskej mafie, ktorá sa pohybuje v centrách niektorých našich miest. Keď sme ich oslovili, neváhali dokonca na náš štáb zaútočiť. Po tom, čo sme odvysielali prvú sériu reportáží o ich praktikách, nás zaujímalo, či sa v uliciach niečo zmenilo. Boli sme sa tam opäť pozrieť. Gang profesionálnych zlodejov niekoľko mesiacov terorizuje hlavné mesto. Prečo sem chodíte kradnúť? Are you speaking English? Kradnúť, áno? A ty tam siluješ? Najväčšie milovničky Bratislavy pendrujú tu dennodenne. Ide o dobre organizovanú skupinu viacerých ľudí z rôznych krajín. Tá skupina určite má nejakých 20-30 ľudí. No, oni sa pravidelne striedajú. Denne zarábajú tisíce eur. Prišla turistka z Indie, ktorej u matke ukradli 2100 eur z kabelky. Koľko mali peniazy asi pri sebe? Veľa. Koľko? No asi 3-4 tisíce eur. Obchodníci z centra mesta sa ich boja. Tieto skupiny si vás potom vytipujú a potom prídu tí ich mužskí elementi. Opuli ma, tiež dosť zlý pocit, keď vás príde niekto opluť. Napadli aj nás. Tak, toto je kameň, čo po mne hodili a letel mi len niekoľko centimetrov od hlavy. Pokúsili sme sa ich nájsť. Čo tu robíte? Kde pracujete? A také zlodejky ste tu nevideli náhodou? Na naše prekvapenie centrum bolo plné policajtov. Dnes to funguje tak, že je tu väčší kľud. Ďakujeme, že ste niečo spravili pre toto mesto a pre ľudí, ktorí tu žijú, aby sa tu cítili bezpečnejšie. To, že štvrtok bola odvysielaná reportáž a policajtov sme uvideli oveľa viacej ako predtým. Je letná turistická sezóna, preto aj v súvislosti s letnou turistickou sezónou posilňujeme výkon služby v bratislavskom Starom meste. Že to nemalo súvisť s tým, že sme odvysielali reportáž a ukázali sme týchto zlodejov ich tváre? S letnou turistickou sezónou žiaľ prichádzajú aj takéto negatíva, ktoré ste v reportáži spomenuli. Čo sa udialo po odvysielaní reportáža? Na pokyn primátora boli posilnené hliadky mestskej polície v Starom meste a rovnako aj začali užšie spolupracovať s mestskou políciou. Mali ste vy vedomosť o tomto, že takýto zlodejský gang je u nás niekoľko mesiacov? Nemali sme o tom vedomosť, dozvedeli sme sa to z médií. Poznal jsem, že byl medializovaný, dorazila policie a s potěšením jsem teda viděl, že se věci začaly hýbat. Nakoľko je v našom záujme, aby sa občania, ako aj návštevníci mesta nestávali obeťami tohto druhu trestnej činnosti, boli aj na základe medializovaných informácií prijaté zo strany príslušných útvarov policajného zboru zvýšené opatrenia zamerané proti tomuto druhu trestnej činnosti. My jsme ještě v kooperaci s ostatníma dali dohromady veškeré fotografie těch zlodejů a vlastně celé té bandy, takže jsme tady ten materiál odevzdali. Aj napriek plnému mestu ochrancov zákona zlodeji z centra mesta úplne nezmizli. Bolo ich však výrazne menej. Dnes ráno som natočil 8 pracujúcich Zlodejov? No, a dal som to policii. Je ich tu z 30 prejdú dvaja možno za hodinu zlodejov a dokonca sa objavili aj policajti, čo je novinka posledného mesiaca. Po chvíli za mňou prišiel muž, ktorý ma upozornil na dvoch zlodejov. Teraz sa pozrite, ako dopadla naša konfrontácia. Yes? Where you come from? What? Where you come from? You can tell me. Po chvíli pristúpil ku mne muž a niekoľkokrát mi udrel do kamery a do ruky. Začal si ma nahrávať na svoj mobil. We can make a picture together. Can we go together to the police? Go to the police. You want to go with me? We can go over there is a police, we can go together. Po chvíli som pod Michalskou bránou uvidela ďalších 4 ľudí. Evidentne išlo o našu skupinku zlodejov. To už je nová várka, ale... Nová várka, nové tváre prišli, ale tá jedna bola taká z tej starej várky ešte. No však to bola tá, čo je pred týždňom, čo tá japonská odeď. Vidíš tam vybeli oné strastom nejakých. A ona asi nevedela chudírka, jak lašovala kabelku, mala peňažek musela. Tak s boxerom takový z***al do Ameriky. Tejto zlodejke evidentne ani bitka či policajti nezabránili ďalej kradnúť. Aj my sme jej už viackrát pristihli.
bývajú? Ako žijú? Odkiaľ k nám prišli? Na tieto otázky aktuálne hľadáme odpovede. Gang týchto zlodejov sme sledovali niekoľko dní. Zo dňa na deň ich bolo v centre mesta vídať čoraz menej. Až posledné 2 dní ich už nikto nevidel. Vážne zmizli? Neboli to dnes? Dneska ne. V nedelu som videl, niektorí dajú aj pár centov a Čiže vám dávajú zlodeji nejaké drobné. Alebo cigaretu hodia. K tomu, že zlodeji na teraz z centra zmizli, určite pomohla aj iniciatíva ľudí, ktorí na nich začali upozorňovať. Polícia poznatky občanov vyhodnocuje a následne postupuje v súlade so zákonom. Akékoľvek oznámenia v súvislosti s týmto druhom trestnej činnosti, ktoré by mohli napomôcť pri objasňovaní, uvítame. Mnohí však dodnes z tohto gangu majú strach. Mám pokiaľ všetko dobre, len si dávajte pozor, oni sú organizovaní. Boli vyhrážky. Večer sa bojíte, hej, že by si vás počkali? Ja, určite áno. Myslím si, že to je skupina, ktorá, ak by išlo o to, že má chytiť polícia alebo niečo, tak sú podľa mňa schopní prikročiť nejakým agresívnejším formám. Čo to znamená, že sú nebezpeční? Majú určený nejaký ten nôž, kaseru seba. Keďže gang profesionálnych zlodejov je v centre mesta vídať čoraz menej, dokonca niektoré dni vôbec, rozhodli sme sa zistiť, na ktorých miestach sa zdržiavajú. Pracujem v jednom z luxusných hotelov v Bratislave a niektorí z nich sa k nám chodia ubytovávať každý víkend. Okrem pohodlia hotela podľa našich informácií niektorí členovia mali v centre mesta prenajaté aj byty. Oni tu boli, chodili aj na kávu a tak. Čiže tuto bývali akurát, hej? Tuto vo vedľajšom chodí. Pozde stávali. O 11:00 išli, to je takých čas a vracali sa večer. Tak. Ďalšia indícia viedla do ubytovne na okraji mesta. A tak sme toto miesto sledovali 2 dní. Vidím 3, 2, 1, 3. A tu bývajú niekde. Ale videli ste tie, čo boli v reportážach, nie? No, tie včera boli. Teraz poradište kraja, ale oni chodia tým chodom a potom prejdú cez to parkovisko, povedľa toho rohu tej budovy, tam je ulička a tam je to na štvorku električku do mesta. Ideme vyskúšať, čo sa nám podarí zistiť. To malo byť takí Bulhári, Srbí. A čo robia? Idú do centra a čo robia? Ja neviem, kde idú. A ako dlho sú tu? Rok. Rok asi? Rumúni, Bulhári, Srbí, Chorváti. Tu nie Slováci, cigáni a tak. Také baby, čo chodia kradnúť do mesta. Ale to normálne, že 30 ľudí, taká skupina drzá. Na tejto ubytovni. Možno boli videné. Možno, že už odišli, alebo boli zanední na návšteve. Nie sú ubytovaní. Where you come from? Odkiaľ ste? Romania? Bulharsko? Len mi povedzte, odkiaľ ste. Včera som vás videla s takým mužom, ako ste išli do centra. Are you speaking English? Čo tu robíte? Kde pracujete? A také zlodejky ste tu nevideli náhodou? Povedzte. Nevideli? Nemusíte utekať, veď mi len povedzte, také zlodejky ste nevideli? Vôbec žiadne? Isté je, že z našej kamery miestni neboli nadšení a po chvíli sme dostali anonymné varovanie, že ak nechceme mať vážny problém, máme okamžite odísť. Možno sa na chvíľku stiahnu. Na chvíľku. Na chvíľku, lebo to oni pôjdu zas. Každý den, kdy tu nejsou, to znamená desítky neokradnutých lidí, takže já jsem za každý den, kdy je tu nevidím, tak jsem rád.